Človek o sebe má určité presvedčenia a hodnotenia. Napríklad si môže myslieť, že nie je taký šikovný ako ostatní, alebo taká pekná ako ostatné. A vtedy, keď nás niekto z ničoho nič pozve, napríklad si zahrať futbal, môže nám vyskočiť v hlave myšlienka, iba by som sa strápnil. Alebo nás niekto pozve von a objaví sa myšlienka, nikto normálny ma nemôže milovať. A tak ostaneme doma. V hlave začnú víriť myšlienky a mozog vytvára scenáre s rôznym koncom. A cítime úzkosť, alebo smútok, niekto možno hnev, aj na seba, aj na svet. Aké je to ťažké byť s takouto bolesťou. Prejdú dni. Človek sa zrazu zobudí a cíti túto úzkosť. Nevie už príčiny. Iba to ťažké, čo cíti. Takto by sa nemal cítiť. Nikto dobrý vo filmoch a rozprávkach sa takto necítil. Neprejde to a vždy to také bude. Nedá sa s tým žiť. Čo s tým robiť? Veď nepoznáme príčiny a nedokážeme to uchopiť mysľou. Tento pocit je akoby dieťa. Je to niečo veľmi cenné a zároveň do toho nedokážem plne nahliadnúť a zmeniť, ako sa toto dieťa cíti. Stále ho však môžem objať. Ruky si jemne prepliesť a vytvoriť akoby objatie, v ktorom držím niečo veľmi cenné. Som tu s tebou, aj keď to bolí. Môžem si povedať, toto sú chvíle utrpenia. Utrpenie je súčasťou života. Aj v tomto momente k sebe môžem byť vľúdny a dopriať si súcit, ktorý potrebujem. A práve týmto súcitom sa tie presvedčenia a hodnotenia môžu postupne meniť. Nájdite si pohodlnú polohu. Môžete sedieť na stoličke, na vankúši, alebo ostať stojí, ak je to príjemnejšie. Uvoľnite ramená, čelusť a nechajte celé telo jemne spočinúť. Zatvorte oči, alebo ich nechajte polozavreté s pohľadom do zeme. Nájdite prirodzený rytmus dýchania. Nemusí sa meniť, len si všimnite, ako sa telo nadýchne a ako samo vydýchne. Skúste si uvedomiť, že toto je chvíľa, ktorá patrí len vám. Chvíľa starostlivosti. Chvíľa, v ktorej sa nemusíte nikam ponáhľať. Ak sa objavuje napätie, únava alebo nepokoj, skúste dovoliť všetkému byť. Je v poriadku cítiť sa tak, ako sa cítite. Je to súčasť ľudskej skúsenosti. Skúste si nájsť jedno miesto v tele, ktoré sa vám dnes ozýva najviac. Môže to byť napätie, ťažoba, slabosť, alebo len jedna aktivita. Skúste k tomu miestu pristupovať so zvedavosťou a jemnosťou, ako k niečomu živému, čo má svoj príbeh. A teraz do toho miesta
Pošlite trochu láskavosti. Možno si môžete predstaviť, že k nemu dýchate. S nádychom prinášate jemnosť a s výdychom uvoľnenie. Ak je v živote dnes niečo náročné, skúste si na chvíľku pripustiť. Je to ťažké. Nebýva jednoduché byť človekom. Nie je nutné to riešiť. Stačí si všimnúť, že to tu je a že si zaslúžite podporu. Skúste si povedať láskavú vetu, ktorú by ste povedali svojej najlepšej kamarátke alebo kamarátovi. Čo tak byť od teraz pre seba touto blízkou osobou? Robím, čo môžem. Alebo je to v poriadku cítiť sa aj takto. Vráťte pozornosť späť k telu ako celku. Vnímajte kontakt nôh so zemou alebo dotyk tela so stoličkou či podložkou. Pri každom nádychu môžete prijímať láskavosť a s každým výdychom uvoľňovať napätie, sebakritiku alebo čokoľvek, čo už nemusíte niesť. Pomaličky rozšírte pozornosť do priestoru okolo seba. Vnímajte zvuky, teplotu vzduchu, svetlo aj cez zatvorené viečka. Poďakujte za túto chvíľu venovanú starostlivosti o seba. A keď budete pripravení, jemne otvorte oči.
a skúste si tento láskavý postoj vziať so sebou do zvyšku dňa. Želám vám príjemný deň.